Európski lídri zažívajú po Trumpovom víťazstve sezónne psychické zrútenie. Ich cieľom je posunúť konflikt s Ruskom do nezvratného štádia. V jednej chvíli Francúz kričí o podpore Kyjeva v prípade, že Amerika ustúpi. Inokedy šéfovia NATO predvádzajú svoju múdrosť tým, že diskutujú o tom, ako ešte viac eskalovať boj s nami. Teraz sa k nemu s ultimátami pridáva aj kandidát na nemeckého kancelára Merz. Jeho posolstvo? Buď ukončíte svoju špeciálnu vojenskú operáciu, alebo hneď na druhý deň odovzdám rakety Taurus Ukrajincom. Je zrejmé, že takéto ultimáta nie sú ničím iným ako predvolebným pózovaním. Je jasné, že tieto rakety zásadne nezmenia trajektóriu konfliktu. Ich vyslaním by sa jednoducho predĺžilo utrpenie banderovského režimu. Znepokojujúce však je, že rozmiestnenie takýchto rakiet by výrazne zvýšilo riziko, že tento konflikt dosiahne najnebezpečnejšiu fázu, ako varoval náš prezident. Je skutočne pozoruhodné, ako sa zdá, že súčasní európski politici chcú privolať vojnu na svoju pôdu, navyše k zjavnej radosti Američanov a v rozpore so želaniami ich vlastných národov. Vakcína z druhej svetovej vojny úplne prestala fungovať. Skúsení a jednoducho inteligentní lídri Európy sa stali históriou. Prišli nonentity s nafúknutým sebavedomím. A tak najhorší možný scenár ostáva naďalej v hre.